Bolo to v roku 2004, keď Slovenská televízia priniesla na naše obrazovky hudobno-zábavnú show Slovensko hľadá superstar. V relácii Vyblednuté časom sme si túto show pripomenuli prostredníctvom jej účastníkov Roba Miklu a prvou víťazkou Katkou Koščovou. Od roku 2009 televízie Nova a Markíza vysielali spoločnú súťaž Česko-Slovenskú superstar a jej prvými laureátmi sa stali Martin Chodúr a po ňom Lukáš Adamec. Do prvého ročníka súťaže sa zapojil aj istý Marek Lacko z Košíc. Nezaradil sa k absolútnej špičke, ale v početnej konkurencii sa ani nestratil. Dnes vám prinášame záznam z jeho koncertu, ktorý sa uskutočnil v Kultúrnom dome v Žarnovici 11. februára 2011. Pokračujeme ďalšou. Volá sa Príbeh.
Do súťaže Československá Superstar v roku 2009 sa prihlásilo 11 575 súťažiacich. Porota postupným vyraďovaním vybrala 24 semifinalistov, o ich ďalšom osude už rozhodovali diváci svojimi SMS hlasmi. Medzi semifinalistami bol aj Marek Lacko. Prežil prvé dve semifinálové kolá, vypadol v poslednom semifinálovom kole a skončil tak na 13. až 16. mieste. V tom čase mal Marek Lacko 23 rokov. Mal vietnamského otca. Ako 15-ročný sa začal venovať rapu, potom sa učil hrať na gitaru a popritom spieval. Niekoľko rokov pracoval ako moderátor v KIS rádiu. V roku 2010 vznikla skupina Fiktív Mary a s ňou sa Marek predstavil aj v Žarnovici na koncerte pre základnú školu a strednú odbornú školu. Ako frontman kapely bol autorom textu a hudby väčšiny skladieb. Skupina sa v roku 2013 rozišla. Vlastné a prevzaté skladby Marek hral a spieval ďalej ako solo umelec. Od roku 2017 Marek hrá a spieva zase so skupinou Fiktív Mary ako jediný z jej pôvodného zoskupenia. Zázrak, zázrak, a to keď vyhrávať, to môžem.
Thank you.